Takže čo, Kaktus ľudia, cesta k Infernovi 2. Neviem prečo, ale točím znova. Teraz to možno strihnem a ukážem sa, až keď budem pred jeho činžiakom, ukážem, aký ho má pekný. Ale máme krajší teraz, ak nám ho zateplujú. A strih. Takže som tu späť, toto je Infernový činžiak, také háčko. Keby je tam inf, alebo také niečo, tak by to bolo lepšie. Je ma zle vidieť, lebo od tam, tady svieti svetlo, nesvieti predo mňou. A už je to lepšie, ale takto by sa to nemalo zastočiť. A tam je brouk, takže Infernovi ho dáme, keď pôjdeme. A keď budeme v jeho chode, ohlasím sa. Som tu späť a zvoníme Infernovi. Čo sa stalo? To som ja. Dobre. Vrátim sa späť až niekedy potom. Čus. Ach ježiš, dneska mám takú náhodnú náladu. Rozbil som v detskej lampu, takže to bude celkom pekný prúser. A bude to prúser. Som si krútil s takou lobičkou na lane. A bol do toho skala, čo je hore nado mnou. Tak bum. Padli ale tri časti, jedna taká veľká tam ostala, čo sa tam tak kýve. Možno sa také príde domov, bude mať pekne poprdeli, ak to mama zistí. Tak ja by som toto video pre dnes ukončil a čus, Kaktus.